Nižná Šebastová, Prešov. Ľudíny dom a k nemu ako darček pivnica, garáž a dvojizbový byt. Tak sa poď na ňo pozrieť. Tento rodinný dom je o výmere 151 m2 užitkovej plochy. Nachádza sa tu 5 izieb plus kuchyňa so zaujímavým kachľovcom, ktorý neslúži len na dekoráciu, ale je tiež funkčný. K tomu v zadnej časti sa nachádza dvojizbový apartmán o výmere 38 m2, ktorý je podpivničený a tiež je pod ním schovaná garáž. 5 parkovacích miest, už spomínaná garáž, do ktorej si môžete schovať svoje fáričko, predzáhradka a 100 m2 pozemku na záhradu. Dom je napojený na všetky inžinierské siete. Kompletne zrenovovaná strecha, 2 kúpeľne plus tretia v zadnom apartmáne. Ak si potrpíte na vždy zelený trávnik, k dispozícii je aj kopaná studňa, v ktorej je vody dosť a tak so zavlažovaním nebude žiaden problém. Mestská časť Prešova, Nižná Šebastová, kompletná občianska vybavenosť, lekári, potraviny, materská škôlka, mestská hromadná doprava s častými spojmi. Ak sa vám teda tento dom páčil, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme. Ďaleko ešte. 20 cm. No už ty.